Ahoj rieškar. Ak ťa zaujali riešky a pozrel si nejaký príklad na stránke a zistil si, že to nie je niečo, čo by si už počítal v škole a nevieš, ako s tým pohnúť, tak si na správnom mieste. Ja teraz vypočítam jeden príkladný príklad, ktorým ukážem, ako sa asi dajú riešky riešiť a ako sa dá pristupovať k takýmto príkladom, s ktorými si sa ešte nestretol. Takže zadanie nášho príkladu je, že máme trojciferný palindrom, napríklad 212, štvorciferný palindrom, v tom prípade 9889, a ich súčtom chceme dostať 5-ciferný palindrom. Celkovo palindrom je niečo, čo sa číta rovnako odpredu a odzadu. A čo s takýmto príkladom? Ako sa rieši? No, ja neviem. Takýto príklad som ešte neriešil, ale neviem ani, kde by som mohol začať. Takže prvá vec, čo by som mohol urobiť, je vyskúšať nejaké možnosti, čo si môžeme aj napísať sem. Toto konkrétne som ja už urobil. Mám toto. Tak. Vyskúšal som si nejaké možnosti a pomocou toho som zistil, ako funguje ten príklad a viacej som sa do neho vžil. Ale možnosti mi nevychádzajú. Vychádzajú mi štvorciferné palindromy, alebo ani väčšinou nie palindromy. Žiadne palindromy nevyšli. Ale rád by som dostal 5-ciferný palindrom. A všetky čísla, čo mi vyšli, sú menšie. A keď chcem 5-ciferný, tak potrebujem väčšie. Takže dáva zmysel vyskúšať najväčšie palindromy, aby som dostal čo najväčší výsledok, ktorý už snáď bude 5-ciferný. Takže to si môžeme napísať. Takže vyskúšal som najväčšie palindromy a dobre správy, vyšiel nám 5-ciferný výsledok, ale nevyšiel nám palindrom. To nám ale nevadí, lebo stále to môžeme pozorovať a zistiť z toho nejaké informácie. A ako presne? No, napríklad sa môžeme pozrieť na tú hranicu, kedy to už začne byť 5-ciferné, lebo si môžem všimnúť, že tuto som používal 8000 v druhom palindrome, ale výsledok už nebol 5-ciferný. Takže keď sa to začína osmičkou, tak to možno nesedí a možno sedí. Neviem, ale môžem vyskúšať najväčší palindrom, kde sa tisícky začínajú osmičkou a uvidíme, čo sa stane. A skutočne, palindrom 5-ciferný nevyšiel. Z toho vieme, že tuto už nemôže byť osmička a musí sa to začínať deviatkou. A okrem toho vieme aj, že toto sa bude začínať desiatkou, keďže už väčšie palindromy nemôžeme použiť, takže toto nemôžu byť väčšie cifry. A menšia deviatka, v tom prípade už ten palindrom nie je 5-ciferný. A rád by som si tieto veci nejako zapísal a nejako sformuloval. A na to vieme použiť taký zápis, že si zapíšeme namiesto čísel písmenka. A to si môžem aj zapísať sem. Dobre. Keď použijeme písmenka, tak použijem písmenka, prepíšem si na písmenka. Dobre, takto to vyzerá s písmenkami a do písmeniek si môžeme jednoducho zapísať, čo sme zistili. Konkrétne C vieme, že je 9 a F sú 1 a 0. Keď to máme zapísané takto, tak už jednoducho môžeme vidieť, že Ačko musí byť 2, aby nám vyšiel súčet A plus 9 bude, no nemôže byť 1, takže bude 11. Nemáme tam žiaden prechod cez desiatku ani nič také. Takže vieme, že A sa rovná 2. To si tam môžeme nahrať. Dopísali sme si sem naše dvojky a teraz môžeme ďalej pozorovať a rozmýšľať nad tým, čo s tým môžeme spraviť. Môžeme si všimnúť nejaké veci, konkrétne si tam môžeme napísať prechody cez desiatku a to tak, že tu máme 2 plus 9, to je 1, takže 11, tak sem si môžeme napísať jednotku, že prešla. A okrem toho, tuto mám 9 plus 0 aj 10, takže tam musí byť tiež prechod cez desiatku.
že tu je jednotka. A tuto sa zrazu dostávam do situácie 2 plus D je niečo, čo je aspoň 10. To je celkom taký úzky rozptyl. To znamená, že D vieme už, aké možnosti tam môžu byť. Teda konkrétne, ešte stále musím rátať s tým, že toto môže byť prechod cez desiatku. Takže niečo, možno 1, plus 2, plus D je aspoň 10. Takže D môže byť od 7 po 10. Po 9. Keď už máme len takto 3 možnosti, tak si pre ne môžem prejsť a vyskúšať, doplniť si ich tam a uvidíme, ako nám vyjde zvyšok. Dobre. Do rozpísaných príkladov si teraz už vieme doplniť ostatné písmenka. A to konkrétne v tuto sa B rovná 0 a G sa rovná 2. V tomto prípade sa B rovná 1 a G sa rovná tiež 1. A v poslednom prípade je B 2 a G je 0. Ešte si môžeme rýchlo zopakovať, čo sme teda vlastne celý čas robili. A konkrétne, najprv sme pochopili príklad. Potom sme sa hrali s príkladom a pozorovali sme, čo sme pri hraní zistili. Konkrétne, hrali sme sa tak, že sme skúšali možnosti. Následne sme z tých možností zistili, že potrebujeme, aby pamäť bol 5-ciferný. A to sme neskôr využili na to, aby sme získali nejaké informácie o tom príklade. Tieto informácie sme si následne zapísali prehľadnejšie ako písmenka a spolu s týmto a s lepším pochopením príkladu, ktoré sme získali, sme dopočítali všetko, čo sme vedeli a vyskúšali posledné 3 možnosti. Takže, keď som konečne príklad vypočítal, prichádza čas ho ešte spísať. A proces toho je trošku iný ako tento. A konkrétne vzorové riešenie nájdete v popise videa a niekedy vznikne aj video o tom, ako to vzorové riešenie spisovať. Zatiaľ ďakujem za to, že ste tu boli a ste to pozreli. Majte sa.